Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová v rozhovore s rakúskym veľvyslancom Nikolaosom Lutherottim prizvukovala, že Srbsko rešpektuje kontinuovanú podporu Rakúska v procese európskej integrácie a otvorenie nových kapitol. Brnabičová zhodnotila, že naša krajina jasne dokázala, že sa rozhodla pre európsku cestu a ide tým smerom a kľúč ďalšieho pokroku vidí v práci zameranej na zveľadenie oblasti právneho štátu, predovšetkým prostredníctvom systémovej reformy súdnictva. Veľvyslanec Lutherotti odovzdal blahoželanie kancelára Sebastiana Kurca premiérke Brnabičovej a novej vláde, podčiarkujúc pritom, že Srbsko v predchádzajúcom období úspešne vykonalo dôležité reformné zmeny a že môže naďalej počítať s podporou z rakúskej strany v procese európskej integrácie. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová avizovala, že sa od budúceho týždňa začne pracovať na zmenách zákonov v tomto rezorte. Povedala, že každá zmena je dôležitá a dobrá, pretože Srbsko vďaka tomu bude mať o mnoho zdravšie životné prostredie, ale aj možnosť zadovážiť si prostriedky z fondov Európskej únie a prilákať nové investície. Michajlovičová na dnešnej online konferencii pod názvom Zelená ekonomika – zvyšovanie hodnoty srbského trhu povedala, že sa plánuje zmena zákona o energetike, zákona o racionálnom použití energie, zákona o baníctve a pripravuje sa aj nový zákon o obnoviteľných zdrojoch energie. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič vyhlásil, že 2,5 tisíc mladých poľnohospodárov, ktorí sa uchádzali o štátne nenávratné prostriedky, dostanú po 12 tisíc eur, ktoré budú určené pre oblasť výroby. Pripomenul, že dnes bola zverejnená poradová listina mladých poľnohospodárov, ktorí sa o prostriedky uchádzali a dodal, že to bolo spolu viac než 5 tisíc žiadostí. Tiež zhodnotil, že je veľmi dôležité, aby štát pochopil potreby mladých poľnohospodárov v tých prostrediach, ktoré sú zanedbané. Podľa jeho slov teraz sa dvojnásobne viac investuje do mladých kategórií, než to bolo v predchádzajúcich rokoch. Na Slovensku je dnes štátny sviatok, Deň boja za slobodu a demokraciu, kedy sa pripomína výročie tzv. Nežnej alebo Zamatovej revolúcie, ktorá začala vo vtedajšom Československu práve 17. novembra v roku 1989. Dôsledkom tejto revolúcie, ktorú iniciovali študenti a pridali sa k ním herci a ľudia z kultúry, bola rezignácia komunistickej vlády v krajine, bolo to 7. decembra 1989 a 10. decembra bola vymenovaná nová vláda. Za prezidenta Československa bol zvolený Václav Havel. Mimochodom, na internetovej stránke YouTube je verejnosti sprístupnený celovečerný film Havel, ktorý opisuje spomínané udalosti. 17. november je aj Medzinárodným dňom študentstva. Deň je oslavou študentov, ktorí sú považovaní za predpoklad rozvoja spoločnosti. Dlho avizované sťahovanie zamestnancov RTV v Novom Sade do priestorov novej budovy sa postupne realizuje. Od dnes sú na novom pracovisku aj slovenskí rozhlasoví redaktori. Po 71 rokoch slovenská redakcia Novosadského rádia dostala novú adresu v Petrovaradine. Postupne sa k ním pripoja aj kolegovia z televízie zo slovenskej redakcie. Úplné presťahovanie všetkých zložiek RTV v Novom Sade je naplánované na budúci rok. Nová budova sa nachádza na mieste starej budovy televízie v Novom Sade, ktorá bola zbúraná počas bombardovania. Naplánované je, že na rozlohe 17 350 metrov štvorcových okrem iného bude fungovať 5 televíznych a 6 rozhlasových multifunkčných štúdií a program sa bude vysielať v srbskom jazyku a tiež v 15 menšinových jazykoch. Pozrieme sa aj na stránku COVID-19. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 17 645 ľudí, z toho 4 994 malo pozitívne výsledky. V Sriemskom kraji je momentálne 596 nakazených koronavírusom. Oznámené bolo dnes po zasadnutí krízového štábu v Sriemskej Mitrovici. Priamo v Mitrovici je registrovaných 300 nakazených pacientov, v Starej Pazove 30, v Rume 108, Indii 98, v Irigu 22, v Šíde 33 a v Petinciach 5. V Sriemskej Mitrovici je v COVID-centre vo Všeobecnej nemocnici hospitalizovaných 60 pacientov s koronavírusom a z nich 10 je napojených na respirátory.
Do 27. novembra v čase od 9. do 15. hodiny sa budú vykonávať práce na sanácii poškodeného ochranného plotu na časti štátnej cesty 1. A radu číslo 1 na úseku uzla Nové Bánovce, Batajnica, Belehrad, Surčin, Ostružnica, Orlovača a uzla Dobanovce, Belehrad, Letisko, Zmaj, Autokomada, Lásta a Bubaň Potok. V pracovnej zóne bude zatvorený odstavný pruh alebo pruh na predbiehanie podľa toho, na ktorej strane sa práve bude opravovať oplotenie a pre jazdu bude určený stredný jazdný pruh. Zmeny v doprave sú riadne označené dopravnou signalizáciou a vykonávať sa budú každý deň s výnimkou nedele. V stredu očakávame polooblačné počasie, malo by byť sucho, teplomer bude ukazovať od 7 do 12 stupňov a slabý vietor bude mať do obeda premenlivý smer a po obede zafúka z východu. Na záver si pripomenieme, kto oslavuje vo Vojvodine meniny. Dnes sú to Sebastian a Dionís, zajtra Oto. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia v rovnakom čase, sa prihlásime aj zajtra.